Ahojte priatelia, vítajte pri ďalšej lekcii nášho Python kurzu pre absolútnych začiatočníkov na kanáli Informatika s Myšom. Ak je toto vaše prvé video, vreľo odporúčam pozrieť si predchádzajúce lekcie tohto kurzu, kde sa naučíte absolútne základy Pythonu od úplných začiatkov, a tieto videá sú určené pre absolútnych nováčikov, ktorí nikdy neprogramovali a chceli by sa to naučiť. Aj tí z vás, ktorí majú trošku problémy s matematikou a rozmýšľajú nad tým, či je informatika pre nich, veľmi odporúčam pozrieť si celý tento kurz. Ak ste ešte nedali odber na môj kanál alebo nezanechali nikdy like, tak budem veľmi rád, ak s tým začnete. Fakt to pomáha môjmu kanálu šíriť informatiku ďalej medzi ľudí na Slovensku a v Česku. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o výnimkách a ukážem vám, akým spôsobom vieme zachytávať chyby v našom Python kóde. Začneme tým, že čo je to vlastne chyba. Viacerí z vás, čo sledujete tieto lekcie, ste videli, že mnohokrát sa stane, že keď napíšem nejaký kód, ktorý nedáva zmysel alebo ktorý nie je validný, tak potom, čo spustím Python interpreter, tak Python mi napíše niečo v štýle napríklad type error alebo syntax error alebo niečo podobné. Tak vždy, keď Python napíše do výpisu error, znamená to, že nastala chyba pri vykonávaní programu. Tieto chyby môžu byť veľmi záludné. Čo sa vtedy deje? Vtedy sa stane to, že Python interpreter preruší vykonávanie kódu a nejde ďalej, napríklad v súbore. Čiže ak chyba nastane na začiatku súboru, zvýšok súboru alebo algoritmus sa nikdy nevykoná celý. Čiže chyby robia veľké problémy. Viacerí programátori a aj profesionálni programátori sa vyhýbajú tomu, aby ošetrovali tieto chyby alebo aby ich handlovali, čo je vlastne anglický výraz pre ošetrovanie chýb. Chyby však treba ošetrovať. Títo programátori, ktorí to nerobia, tvrdia, že ich kód je bezchybný a teda nemusia sa trápiť týmito chybami. Ja vám však veľmi odporúčam, že vždy keď budete pracovať s vašimi algoritmami, venujte čas aj ošetrovaniu chýb. Na ošetrovanie chýb alebo handlovanie chýb v jazyku Python je, existuje taká syntax alebo také príkazy alebo sada príkazov, ktoré sa nazývajú try except. Do časti try sa zabalí kód. Keď hovorím, že zabalí, tak a ako si môžete všimnúť na obrázku, tak telo try je posunuté o jeden tabulátor doprava alebo o 4 medzere doprava. To znamená, že celý kód, ktorý je zabalený v try, sa testuje na prítomnosť chyby, ktorá sa nachádza v časti except. Čiže ak nastane chyba v try bloku, ktorá je definovaná v časti except, v hlavičke časti except, tak Python vyhodí tzv. výnimku alebo raise exception. Keď nastane toto vyhodenie výnimky, Python vykoná telo, ktoré sa nachádza v časti except. Musíte si však uvedomiť, že ošetrovanie alebo čakanie na túto chybu nastáva iba v bloku try, nie mimo neho. Čiže do bloku try zadávame kód, ktorý sa snažíme testovať na prítomnosť chyby, ktorú špecifikujeme v časti except. A teraz som možno povedal niečo také zvláštne, že OK, Mišo, ale ja mnohokrát neviem, aká chyba tam nastane. V tomto videu v praktickej časti vám ukážem, ako môžete testovať v bloku try prítomnosť akejkoľvek chyby. Je dôležité dodať, že toto neodporúčam. Profesionálni programátori vedia, aká chyba môže nastať v ich kóde. A nie je dobré testovať váš kód na prítomnosť generickej chyby, čiže akejkoľvek chyby. Toto je jeden zo známych antipaternov, pretože vy viete ošetriť v časti except iba to, čo očakávate a nie to, čo neočakávate. V niektorých krajných situáciách sa samozrejme odporúča aj využiť toto generické zachytávanie chyby, ale však k tomu sa dostaneme v budúcich lekciách. Ďalšou vecou, ktorú by som chcel povedať, je, že v časti Except alebo v častiach Except, pretože ich môže byť viac, môžete zachytávať aj viac ako jednu chybu, ako jeden druh chyby. To si ukážeme v technickej časti. Tak poďme sa spoločne pozrieť do technickej časti. Takže opäť, ako v každom videu, aj v dnešnom videu si môžete všimnúť, že v časti popisku videa sú vylinkované súbory alebo je vylinkovaný tento súbor, ktorý sa volá... 0.16 exceptions.py v ňom sú teda príklady, ktoré budem prechádzať na dnešnej hodine. Niektorí ste mi písali, že keď sa snažíte spustiť tento súbor, tak vám to nikdy nejde. Ja som ho na schvál tak staval. Z toho dôvodu, aby ste ho nespúšťali naraz, ale aby ste postupne prepisovali príklady, ktoré sú v ňom. Čiže tento súbor není vhodný na vykonávanie, ale na čítanie s porozumením a prepisovanie kódu. Pozrime sa do Visual Studio Code. Opäť vpravo mám otvorený súbor a poďme si teda ukázať, kedy nastáva chýba. Čiže začneme s jednoduchým príkladom. Každý z nás viete z matematiky, že nemôžeme deliť nulou. A takisto výnimka tu nie je ani v Pythone. Ani v Pythone nemôžeme deliť nulou a keď sa pokúsime spraviť takýto príkaz, ktorý je tu zakomentovaný v prvej časti a spustím ho, tak uvidíte, že Python mi vypíše výpis v štýle Zero Division Error, Division by Zero. Že v matematike nemôžeme deliť nulo. Ak ste to teraz nevedeli, tak ste sa niečo nové z matematiky naučili. Matematika je dôležitá, to som už niekoľkokrát spomínal, čiže je dobre sa jej venovať. Čiže ako vidíte, nastalo tu takéto delenie nulou. A teda poďme si ukázať, ako môžeme zachytiť túto chybu a pokračovať vo výpise. Čiže ja len pre ukážku ukážem, že keby som tu mal teda napríklad nejaký print, ktorý nasleduje za týmto delením nulov. Ahoj tak nikdy neuvidíme tento výpis ahoj na našom výpise preto, lebo ako som spomínal, Python interpreter sa zastaví na časti kódu, kde chyba nastala, čiže konkrétne na tomto prvom riadku. Druhý riadok teda nikdy nenastane. Dobre, čiže ako toto ošetriť? Ošetriť to vieme jednoducho pomocou try except bloku, ktorý som spomínal. Čiže najprv si definujeme try časť, alebo try kód, ktorý sa snažíme testovať na prítomnosť Except, akože očakávanie. Na očak, except znamená očakávať alebo očakávaný a, a teda sem teraz musíme našpecifikovať chybu, ktorú očakávame. Ako ste si všimli, tento výpis, prvé slovo hovorí o type chyby, ktorá nastala. Čiže ja to viem jednoducho skopírovať a dať to sem a zakončiť to dvojbodkou. Toto znamená, že v časti try očakávam prítomnosť chyby zero division error a v časti accept teraz je kód, ktorý sa vykoná iba vtedy, keď chyba nastane. Čiže napríklad vypíše sa tu nastala chyba. Opäť kombinujem angličtinu so slovenčinou, vrelo odporúčam písať iba anglické názvy a anglické stringy, ale niektorí sa teda z vás ťažovali na to, že, že mohli by sme ísť pomalšie s tou angličtinou, tak idem na to pomalšie. Čiže ak nastane chyba v časti try, vypíšeme nastala chyba a potom ideme vypísať ahoj. Čiže keď toto teraz spustíme, čo uvidíte je, že Python vypíše nastala chyba a potom ide na ahoj. Čiže takýmto spôsobom sme ošetrili prítomnosť chyby. Toto bol jeden z druhov chýb. Teraz možno by ste povedali, ok, ale ja vôbec neviem, aké chyby existujú. A verte mi, v Pythone je strašne veľa chýb, alebo druhov chýb, ktoré sa vám môžu takýmto spôsobom vypísať. Nemusíte ich všetky poznať. Je dôležité vedieť, čo s nimi robiť, keď nastanú. A vedieť ich interpretovať. Ak niekedy neviete, čo to je za chybu, vrelo odporúčam nasledujúce pravidlo. Skopírujete názov chyby, alebo typ chyby, to je tá prvá časť. Pôjdete do Google a dáte ho tam. Nájdete si definíciu, prečítate si niečo o tom a zistíte, že čo sa vtedy stalo. Okay? A v ďalšom príklade, ktorý tu mám, by som vám chcel ukázať ďalšiu z bežných chýb, ktorá je spojená s s poľami. Predstavte si, že máte takéto krásne pole, ktoré má 3 prvky a, a teraz e, štandardne chceme pristupovať ku niektorým prvkom v poli, hej? No a predstavte si, že, že omylom chcete pristúpiť na pozíciu 145. Keďže sú tu iba 3 prvky, tak pozícia 146 v tomto prípade, lebo indexujeme od nuly, zapamätajte si to, neexistuje. Keď toto teraz spustím, tak uvidím, že Python napíše index error, opäť veľmi častá chyba. List index out of range. Čiže index listu je mimo rozsah. To znamená, že OK, a teda ako sme si ukazovali pred chvíľou, vieme to ošetriť tým, že tu dáme try block. Všimnite si, že teraz ten try block môže mať koľko, koľvek riadkov, koľko chcem, hej, že je to blok, čiže to môže mať aj, aj, aj milión riadkov a môžeme to tam vetviť. Môžeme tam dávať for i if podmienky, podobne ako to bolo v prípade funkcií. except. A teraz očakávam takýto tí chyby, čiže index 0, všimnite si, že keď tu napíšem index, tak už tu mi uh, Visual Studio Code odporúča jednotlivé chyby. Čiže on už vie, že toto sú nejaké bežné chyby, tak ja iba vyberem ten index. Dvojbodka, keď nastane táto chyba, tak prosím, čo sa má stať? Print out of index keď toto teraz vypíšem a spustím opäť, čo sa stane, vypíše sa out of index. Teraz sa však poďme baviť o niečom, čo som spomínal v teoretickej časti a tým je to, že my vieme zachytiť akýkoľvek druh chyby. My nemusíme poznať tento index. A spomínal som, že to nemusíme používať, avšak niekedy niektorí programátori to robia, takže nevadí, vysvetlím vám to. Čiže ak chcete zachytiť akúkoľvek chybu v bloku try, tak použite druh chyby, ktorý sa volá iba čisto exception. A, a ja viem, že sme sa ešte nerozprávali o objektovo orientovanom programovaní a dedení. Vy si môžete predstaviť exception ako nejakú základnú vec, akože základnú výnimku, exception je výnimka, ktorá je akože mamou, alebo otcom všetkých ostatných týchto zero division error a podobných vecí. Čiže keď nastane táto výnimka, alebo keď nastane tu nejaká chyba, tak vypíšem, že nastala chyba. Nastala chyba. A teda, keď toto teraz spustím, tak sám o sebe tento exception blog mi nič nehovorí, lebo iba nastala chyba. Tak čo ja môžem spraviť? A toto môže byť teraz komplikované, pretože naozaj v objektovom programovaní možno niektorí z vás nič nevedia, je, že vy môžete túto chybu priradiť do premenej. As e. Čiže v tomto prípade čo nastane? Python prejde tento try blog a zistí, že tu je chyba. V exception bloku očakáva akúkoľvek chybu a čo spraví, že túto chybu je to chyba, ale on vie zobrať túto chybu a dať ju do tejto premenej doteraz sme sa učili, že premene môžu mať rôzne dátové typy a, a predstavte si chyba alebo exception je jeden z dátových typov Nemusíte za tým moc trápiť dôležité je teraz, že túto chybu vieme priradiť do tejto premenej E opäť popis akože nič, nula bodov, môžete tu dať, že exception alebo niečo také, ale väčšina programátorov používa písmeno E iba, takže preto som tu teraz toto tu dal, aj keď sa mi to nepáči. A čo môžete potom spraviť je, že viete vyprintovať tú chybu takýmto spôsobom. Teraz keď to spustíte, tak vidíte, že, že nám napíše, že nastala chyba list index out of range. Čiže perfektný popis chyby vieme získať s priradením chyby do, tohto, do tejto premeny. To isté ste mohli spraviť aj predtým, keď tu bol ten ony, index error, tak opäť sa tu dá, že dať as e a potom to zase vypísať, ok? Čiže skúste si zastaviť toto a prozmyšľať nad tým, čo som teraz povedal či tomu naozaj rozumiete tak ako, ako ako to má byť Dobre, a poďme sa teraz pozrieť na iný zaujímavejší príklad, ktorým je delenie delenie je väčšinou plné chýb a rád ho používam čiže definujeme si funkciu, budem to písať ktoré sa volá, že, že division division a pozostáva z dvoch čísel number1 a number 2. Jediné, čo táto funkcia robí, je, že do premeny result priradí podiel týchto dvoch čísel. A následne vráti podiel týchto dvoch čísel. Čiže teraz vieme jednoducho vypísať print. Divi, division ale dneska mi nejako to písanie nejde. 4 a 2 a keď toto spustím, tak výstupom bude 2. Výborne, čiže táto funkcia je úplne jednoduchá. Čo sa však stane, keď tu dáme 0? Tí z vás, čo sú tu od začiatku videa, vedia, že, že v tomto prípade nastane teda zero division error, lebo sa snažíme deliť 0. Čiže ako vieme ošetriť to? Toto je príklad toho, ako sa dá použiť uh, try except vo vnútri funkcie. Čiže prejdem do, do tela funkcie a čas kde delím zabalím do tohto try exceptu. Čiže keď nastane, pardon, except. a očakávam teda ten zero division error a v tomto prípade, čo spravím, že print delenie nulou. Keby som toto spustil, čo sa stane? Tí z vás, ktorí by povedali, že, že je tu problém, že nastane chyba, majú pravdu. Čiže keď toto teraz spustím, všimnite si, čo sa stane. Dostávam, že delenie nulou, ale za tým dostávam ďalšiu chybu, že unbold local error a toto je opäť jedna stop chyb local variable result referred before assignment. A teraz, že wow, že chyba nastala a poďme si pozrieť, ako toto viete investigovať alebo vyšetrovať. Čiže Python vám tu vypisuje takýto krásny trace, to znamená stopu tej chyby a hovorí vám, že OK, Miško, v súbore informatika, blablabla, testfile.py, to je názov vášho súboru, na pozícii 6 in division return 0. Čiže tá chyba nastala tu, na pozícii 6. A otázka, že prečo, čo, to, čo je to za chyba? A tá chyba vám hovorí, že local variable result referenced before assignment čo to znamená, že sa ju snažíme použiť predtým, ako sme ju definovali. Ale vy poviete, my sme ju definovali. Áno, definovali ste ju v try, bloku, kde však nastala chyba, čiže tento príkaz sa ako keby nevy nevykonal, ale prešlo sa rovno do exceptu, kde sa vypísalo delenie 0 a potom ste sa snažili vlastne vypísať rezoluciu, ktorý nikdy neexistoval. Čiže na opravenie tejto chyby tu viete, že vždy keď nastane delenie 0, tak vrátite 0 aj keď to nie je matematicky správne, lebo taký výsledok neexistuje. Čiže result nastavíme na nulu. A v tomto prípade už žiadnu chybu neuvidíme. Run. A môžete si všimnúť, že delenie nulou, nula. Fajn, poviete si, že OK, tak sme ošetrili chybu. Tu ste si mohli všimnúť, ako sa dá pracovať s try accept, Vysvetlili sme si niečo o trace chybe a podobne. Týmto trace stopám sa ešte budem veno venovať v jednom videu. Čiže nemusíte sa tým až tak trápiť, ak ste tomu nepochopili správne. Čiže čo vy ešte môžete spraviť je, že predstavme si, že tu teraz niekto omylom dá stringy. Bla bla bla, no dobre, bla bla bla, nie je dobrý string. Hello, hello, e, myšo. OK, a teraz keď to spustíme, čo sa stane? Ta, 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 type error. Unsupported operant type for, deleno string a string. Čiže my nemôžeme deliť stringy. OK, čiže vy si poviete, dobre, tak kto by tu dával tie stringy, môže sa stať príde nejaký ferko, zoberie váš kód, dá tam dva stringy a myslíte, si, že to funguje. Ako toto ošetríte, môžete zachytávať viac chýb na jednom mieste, except type error a teraz dáte, že print zlý typ na delenie. Opäť nezabudnite tu tú, tú result 0 dať. Takto. Spustíme to a vidíme, že zlý typ na delenie je 0. Vy si teraz poviete, dobre Mišo, ale takýmto spôsobom ja tam môžem vypisovať akékoľvek chyby. Ak chcete si byť 100% istý, že tam už žiadna iná chyba nenastane, tak tu viete dať ešte ten posledný except, ktorý zachytáva akúkoľvek chybu a priradiť ho do nejakej premennej a potom ho tu iba jednoducho vypísať. Print nastala chyba print e. Čiže keď toto spustíte, tak uvidíte, že samozrejme tu musíte vypnúť, keď vám omylom sa spustí tento interpreter s tromi týmito, tak teraz keď to budete spúšťať, vám to nebude fungovať. Na ošetrenie tohto treba dať quit a vždy si buďte istí, že ste v tomto PS, ok? Keď spúšťate program. Čiže keby sa to náhodou vám stalo, tak takto to viete jednoducho ošetriť teraz keď to spustím tak vidím, že zlý typ na delenie je nula, lebo som tam žiadnu inú chybu nedal. Čiže stále ten príklad funguje tak, ako by ste očakávali. Keď scrollnem dolu, všimnite si tu ešte, ako volám tie príklady, prejdite si tento súbor, ktorý som vám dal, aby ste si boli istí, že ste tomu pochopili. Milí priatelia, to je z technickej časti všetko. Dúfam, že ste sa dneska naučili niečo o výnimkách a chybách v jazyku Python. Ukázali sme si, ako s nimi viete pracovať a ako ich viete zachytávať. Verím, že sa vidíme v ďalšej lekcii.